Priatelia, vidíme sa pri ďalšom videu a dnes si v krátkosti rozoberieme deň druhý, konkrétne deň, kedy inšpektori z Ministerstva práce a sociálnych vecí Českej republiky vykonávali systematickú návštevu zameranú na kontrolu kvality a povinnosti poskytovateľov sociálnych služieb. Kontrola, ktorá prebiehala, bola presne trojdňová. V predošlom videu sme si rozobrali deň prvý a dneska si rozoberieme deň druhý, ktorý bol taký asi azda najnáročnejší. Počas druhého dňa sme opäť dostali nejaký harmonogram, ktorým sme sa riadili. Ja len spomeniem, že sme sa venovali ďalším štandardom, konkrétne štandardu, ktorý hovorí o jednaní so záujemcom o sociálnu službu a nejakých pravidlách, ktoré ako povinnosť poskytovateľa nás je dodržiavať. Venovali sme sa štandardu, ktorý je zameraný na zmluvu o poskytovaní sociálnej služby, čiže konkrétne zmluva, čo má obsahovať, čo má obsahovať, ako je definovaná zmluva. Ďalej sme rozobrali individuálne plánovanie, pozrieme sa na celý proces individuálneho plánovania v rámci sociálnej služby. Takisto náväznosť poskytovaných sociálnych služieb a dostupné zdroje, čiže to je v podstate ako keby dostupné služby, ktoré môže klient využívať a že v rámci podpory sebestačnosti sa nesnažíme my ako poskytovateľ tieto služby nahradzovať, ale naopak vytvárame priestor na to, aby boli využívané. Zase sme sa dotkli štandardov, tak ako v prvom dni štandard 1, čo sú ciele a spôsoby. Potom naopak sme sa dotkli aj štandardu, ktorý hovorí o prostredí a podmienkach, pretože tie štandardy jednotlivé a obsahy sa prelínajú. Hovorili sme o štandarde číslo 2, čo je veľmi dôležitý štandard, je to vlastne ochrana práv osôb, čiže sú to nejaké také tie, ja to nazývam šedé zóny, trecie zóny, kedy nie vždycky poznáme tú správnu odpoveď a občas sa stáva aj to, že niektoré zásady, ktoré máme, tak sú problematické. Začneme teda tým, ako postupne chronologicky tá kontrola prebiehala. Je to o menšiu pomôcku, je to konkrétne časový harmonogram, ako sme postupne prebiehali tou kontrolou. Samozrejme sú to povinnosti poskytovateľa sociálnych služieb, ktoré sú uvedené v paragrafe 88 a vždy pod nejakým písmenom sú tie povinnosti poskytovateľa. Budem niektoré veci preskakovať, pretože tie sme si už vlastne rozobrali v prvý deň. Oni sa zase aj v ďalšom dni prelínali ako informovanosť o sociálnej službe, poprípade dostupné informácie pre zájomcov sociálnej služby. Tým teda, že v Česku sociálne šetrenie je v rukách poskytovateľov, tak ten proces prijímania a celkovo ten proces hodnotenia toho klienta je trošku náročnejší, ale posunieme sa ďalej, nebudeme to detálne rozoberať a skúsime sa zamerať konkrétne na štandard číslo 3, čo je v podstate jednanie so zájomcom o sociálnu službu. Čo si máme pod tým predstaviť? V podstate kontrolované kritéria boli hlavne kritérium A a B. To znamená, že to sú kritéria zásadné, kritéria, na ktoré je kladený vyšší dôraz. Hovorí sa tam o tom, že má poskytovateľ vlastne spracované vnútorné pravidlá, podľa ktorých postupuje, ako sa snaží druh sociálnej služby komunikovať s tým zájomcom o sociálnu službu v zrozumiteľnej forme, o podmienkach a možnostiach poskytovania sociálnej služby a vlastne podľa týchto pravidiel postupuje. Čiže samotné jednanie so zájomcom o sociálnu službu v Českej republike začína už prvotným kontaktom. Nemusí to byť osobný kontakt, môže byť sprostredkovaný telefonicky, cez nejakého pracovníka, ale vlastne začína úplne prvotným kontaktom. Nehovoríme o podanej žiadosti, ale prvotný kontakt znamená to, že informujem sa o tej sociálnej službe. Čiže ten človek môže mať prvotný kontakt s našou organizáciou, či už tým, že k nám zavolá, alebo naopak vidí niekde na internete, poprípade niekde v ambulancii odborný letáčik a snaží tie informácie doplňovať a ďalej získať. To je vlastne ten postup a jednanie so záujemcom o sociálnu službu, kedy sa bavíme o službe domova so zvláštnym režimom, ktorá je určená pre ľudí s Alzheimerovou demenciou, takže vo väčšine prípadov toto jednanie alebo tieto rozhovory prebiehajú hlavne s rodinnými príslušníkmi. Druhé kritérium, na ktoré sme sa zameriavali, ktoré bolo veľmi dôležité, je to, že poskytovateľ s tým zájomcom prejedná jeho požiadavky, prejedná jeho očakávania, hlavne osobné ciele, aké má od tej sociálnej služby. Zase vychádzame z praxe. Veľa ľudí, ktorí sa možno neocitli v nejakej nepriaznivej životnej situácii, po prípade nepotrebovali sociálnu službu, tak častokrát oni ani nevedia. Nevedia, čo sú sociálne služby, nevedia, čo majú od nich očakávať. A možno aj to je
ten boj proti tým negatívnym predsudkom. Častokrát tie ich očakávania, možno predsudky sú mylné a my sme práve na to, aby sme uviedli to na pravú mieru. Mali by sme my ako poskytovateľ vystupovať v rovine poskytovateľa sociálnej služby. To znamená, že máme nejaký rozsah činností, ktorý nám niekde začína a niekde končí. Upustíme od toho, že my ako poskytovateľ sa snažíme riešiť zase všetko a na všetky oblasti. To nie je naša úloha. Naša úloha vyplýva zo zákona o sociálnych službách. To znamená rozsah činností, ktoré máme naplňovať, ten naplňujeme. Ostatné činnosti, na to sú iné inštitúcie. Čo sa týka očakávaní, treba zájomcovi vysvetliť, vypočuť si jeho očakávanie, aké sú jeho ciele a samozrejme v komunikácii vysvetliť mu, čo sme schopní v rámci našej služby ponúknuť, čo naopak nie sme schopní ponúknuť, čo nás zákon zaväzuje a čo na druhú stranu zákon neumožňuje. Toto sú dôležité veci, aby sme si ujednotili, pretože predtým, ako dochádza k podpisu zmluvy, tak v podstate je to jednanie o tom, a zase to zoberiem takého veľmi laického pochopenia. Človek príde, zisťuje možnosti služby, ktorú si kúpi, keď mu tá služba vyhovuje a vyhovuje mu to, čo mu daný poskytovateľ ponúka, v úvodzovkách tú službu kupuje. Je to proste v nejakom vzťahu, ide sa do zmluvného vzťahu a dostá to, čo očakáva. Je to veľmi dôležité, pretože častokrát sa stáva to, že tie rozhovory nemáme na ne kladený veľký dôraz a častokrát tí klienti alebo tí rodinní príslušníci očakávajú niečo iné, ako naozaj dostanú. A treba naozaj veľmi dôležito dbať na túto oblasť, pretože komunikácia je naozaj veľmi dôležitá. A takisto, aké sú možnosti a schopnosti realizácie tej sociálnej služby, pretože každý poskytovateľ je individuálny, má iné možnosti a zákon nám ukladá síce jednu vec, ale máme ďaleko aj iné možnosti, čo sa týka nejakých rôznych doplnkových služieb. A toto všetko treba so zájomcom o sociálnu službu komunikovať. Čiže treba si dať do úvahy a do nejakej roviny očakávania versus naše možnosti plus nejaké ciele, ktoré máme nastavené, ktoré si spoločne nastavíme a podľa nich ideme. Keď sa dostanem k štandardu 4. Štandard 4 je zmluva o poskytovaní sociálnej služby. Je to v Českej republike. Zase nevadí, pod akým číslom to je. Hlavná podstata je tá, že zákon vymedzuje, čo by v tej zmluve malo obsahovať. Ako som vravel už vo videu inom, zmluva by nemala byť ničím podmienená. To znamená, že vy si nemôžete podmieniť zmluvu nejakou vašou internou smernicou, akceptovaním niečoho, čo je v rozpore so zákonom. Stretávame sa, a ja som sa tiež osobne s tým stretol, s tým, že niektorí poskytovateľe vyžadujú bezinfekčnosť, bez toho nie sú ochotní podpísať zmluvu. Takisto sú poskytovateľia, ktorí napríklad spadajú pod mestá alebo obce, kde podmienujú prijatie zmenou trvalého pobytu. Poviem to tak, určite by na to inšpekcia poukázala. Je na vás, akým spôsobom k tomu pristupujete. Samozrejme, máme všetci na niečo názor. Ja sa snažím vysvetliť to, čo je v tom zákone, v tej legislatíve zakorenené. Každopádne poskytovateľ mal mať písomne spracované vnútorné pravidlá pre uzatváranie zmluvy. To znamená, za akých podmienok tá zmluva je uzavretá, za akých podmienok naopak uzavretá nemôže byť. Zase vychádzame z legislatívy, čiže nemôžem si napríklad vymyslieť, že odmietnem človeka len preto, že sa mi na ňom niečo nepáči, ale ten dôvod musí byť jasne opretý a zadefinovaný v legislatíve. Pokiaľ aj človeka odmietnem, tak sú tam viaceré dôvody, či už kapacitné, alebo nie sme schopní zajistiť takú starostlivosť, ako by ten rodinný príslušník vyžadoval. Takisto nie sme schopní zajistiť 24-hodinovú starostlivosť jedným zamestnancom. To je jeden z veľmi dôležitých dôvodov, pretože častokrát ľudia majú aj takéto predstavy a nemali by sme poskytovať sociálnu službu mimo okruh sociálnej služby, ktorú poskytujeme, mimo druhu sociálnej služby a okruhu osôb, ktorým táto sociálna služba je poskytnutá. Tieto všetky pravidlá by mali byť v tom štandarde napísané, za akých podmienok vy vlastne tú zmluvu uzatvárate. Zmluva by mala byť uzatvorená obojstranne a postupovať tak, aby neznevýhodňovala postavenie žiadnej dotknutej osoby a hlavne účel zmluvy hovorí o tom, že vy si dojednávate rozsah činnosti, ktorý tomu človeku poskytujete. Je takým príkladom dobrej praxe, pokiaľ robíte fotky, videá, ako sa už dneska deje, použijete nejaké fotodokumentácie. Pri podpise zmluvy dať možnosť tomuto človeku vybrať si, či by chcel byť zverejnený na fotografiách, či môžeme použiť jeho audio, video záznamy, zase kde bude uvádzaný a nedávajme to podmienené, že áno, súhlasím, ale nech má na výber. Súhlasím, nesúhlasím a môže si vybrať, pretože v tej zmluve je veľmi dôležité, aby bolo jasne preukázateľné, že ten klient nie je niekam dotlačený, takisto aj pri niektorých otázkach nemali byť sugestívne, čiže navádzajúce.
ale mali by byť možnosť výberu. A to je zase, nadviažeme zase na jeho slobodný prejav, že má možnosť alebo má právo prejaviť vlastnú vôľu. Pokiaľ to nie je on, tak je to rodinný príbuzný, pokiaľ to nie je rodinný príbuzný, tak je to opatrovník, ak je súdom ustanovený, či už je to opatrovník z rodu rodinných príbuzných alebo verejný, je to úplne jedno. Môžeme sa postupne dostať potom ešte, v Česku je to kritérium 4, kedy sa zjednáva vlastne s tou osobou ten rozsah a priebeh sociálnej služby v tej zmluve a s ohľadom samozrejme na jeho osobné ciele v závislosti na možnostiach a schopnostiach toho človeka. Čiže aj pri dojednávaní toho zmluvného vzťahu a prejednávaní našich možností ako poskytovateľa musíme proste brať ohľad na to, aký je jeho zdravotný stav, aké sú jeho možnosti a závislosti. Toto je veľmi dôležité. Závislosť, nemyslím teraz závislosť na nejakom alkohole alebo na cigaretách, myslím závislosť na druhej alebo na inej fyzickej osobe v konkrétnych činnostiach. Ďalším sledovaným kritériom bolo individuálne plánovanie. Toto je obrovsky diskutovaná téma. Keď si pozrieme zákon, či už český alebo slovenský, tak tomu je venovaných fakt pár vetičiek. Na to, že z individuálneho plánu sme spravili jednu obrovskú bublinu, o ktorej pomaly sa neustále rozpráva. Individuálny plán nie je dokument. Individuálny plán je individuálne plánovanie a to je proces. Proces, ktorý prebieha v rámci sociálnej služby. Je to veľmi identické, ako napríklad je ošetrovateľský proces, ktorý majú zo zákona povinnosť robiť sestry v zdravotníckych zariadeniach. Čiže úplne jednoducho identifikujem problém, stanovím si nejaké ciele, stanovím si nejaké výsledné kritériá, môžem si aj výsledné kritériá stanoviť, nejaké intervencie, ktorými sa k tomu dostanem a potom to zhodnotím. Čiže nič zložité. Zas, keby som to prirovnal úplne k nejakej úplne banalite bežnej v živote, tak je to ako keby pracovný postup. Nazvime to pracovný postup. Mám problém, niečo chcem, zistím, aké sú možnosti, toto by som chcel docieliť, týmito krokmi sa k tomu dostanem, urobím ich a hodnotím, či mi vyšlo to, čo som si stanovil. To je presne, to je individuálne plánovanie. Vaša povinnosť není mať vyslovene v zariadeniach dokument pod názvom individuálny plán. Vaša povinnosť není ani mať nič, čo tak vyzerá, čo sa tak tvári. Vašou povinnosťou je plánovať priebeh sociálnej služby. V Česku je takisto plánovanie sociálnej služby povinné, je to povinné zo zákona, pretože to je jediná možnosť, ako preukazujete, že s tými ľuďmi pracujete. Argumenty toho typu, že pre nás nie je dôležitý papier, ale pre nás je dôležité to, že klient je zdravý a spokojný a dostane najesť a napiť, neprechádza. To je argument, ktorý je veľmi, veľmi subjektívny. My vám veriť môžeme, ale nemusíme. Čiže ono je to presne o tom. To, ako vy poskytujete sociálnu službu, je dôležité zapísať. Prečo je to dôležité? Zase to prirovnám k zdravotníckej dokumentácii. Darmo vy prídete niekam o 10 rokov a poviete, ja som mal zlomenú nohu a ja som mal aj druhú. Otvorím kartu a vidím, mám to tam, nemám to tam. Čiže toto sú určité veci, ktoré je dôležité preukázať a hlavne my sme mali počas kontrol naplňať kritériá B a C a to znamená, že poskytovateľ plánuje spoločne s osobou, čiže klientom, priebeh sociálnej služby s ohľadom na jeho osobné ciele a možnosti. To znamená, že aj tie ciele, ktoré zostavujeme, tak zostavujeme tak, aby vychádzali z možností a schopností, ktoré my zase zistíme v rámci úplne prvotného sociálneho šetrenia, ktoré my robíme či už v domácnosti klienta, alebo v nemocnici. Toto sa na Slovensku poskytovatelia nerobia, ale v Česku poskytovatelia si jazdia sami na tie sociálne šetrenia a zistiu vlastne, akým spôsobom ten klient do našej sociálnej služby patrí alebo nepatrí. A ďalej pracujú s ním. O to sa potom odvíja samozrejme zaradenie do poradovníka alebo evidencie žiadateľov, nazvime to ako chceme, skrátka do poradia, kde evidujeme žiadosti jednotlivých záujemcov o sociálnu službu. Ďalšia vec dôležitá je, poskytovateľ spoločne s dotknutou osobou priebežne hodnotí, či sú jeho ciele naplňované alebo nie. Zase je to individuálne plánovanie u klientov. To znamená, že vy by ste mali na tom individuálnom pláne participovať viacerí. Je to multidisciplinárny prístup, takže viacerí ľudia sa do toho zapájajú, či už v rámci organizácie, zapájame do toho rodinu, samozrejme aj klienta. Zase argumentácia typu, že klient nechce plánovať, tak nerobím individuálny plán, je hlúposť. Vy
plánujete vždycky priebeh tej sociálnej služby nejakým spôsobom. Snažíte sa na tom s tým klientom participovať. To znamená, že vy by ste mali mať stanovené ciele, nie len tie, ktoré chcete spolu s ním hodnotiť a naplánovať, samozrejme mali by sa na tom spolu podieľať, ale plánujete napríklad aj iné, adaptáciu, hej, a ďalšie nejaké dôležité veci, pretože jasné, že ja keby som bol na nejakom oddelení a tak za mnou by niekto prišiel a chcel by do mňa papiere, tak tiež by ma to nebavilo, tiež by som ho poslal niekam, ale našou úlohou je s tým človekom pracovať. Čiže keď mám človeka, ktorý je úplne apatický, tak snažím sa zistiť, že prečo to tak je, prečo nechce so mnou spolupracovať, čo mu je. Hej, tých vecí tam môže byť strašne veľa, môže mať niečo prenesené z domova a podobne. Veľmi dôležité, poskytovateľ musí mať jasne spracované vnútorné pravidlá podľa druhu sociálnej služby a poslania, akým spôsobom ten proces individuálneho plánovania prebieha. To znamená, že ja ako cudzí človek, keď dneska zoberiem dokumentáciu, tak ja by som mal z nej presne vedieť, vy akým spôsobom definujete problém, stanovujete ciele, aké máte nejaké kritéria, akým spôsobom sa snažíte ich naplňovať a musím vidieť, ako ich hodnotíte. A zase sa dotkneme štandardu číslo 15 pri nejakom kontinuálnom zvyšovaní kvality sociálnej služby, že zase hodnotím. A hodnotenie mi zase slúži od toho, že vyhodnocujem tie moje činnosti, či sú úspešné alebo nie sú, čiže nepovedám, či mám cieľ splnený, nesplnený alebo čiastočne a pokračujem v nejakých zavedených intervenciách. Sociálna služba nie je test. Vy keď nesplníte nejaký cieľ, to neznamená, že je to zle. Nič, ide sa ďalej. Vy ste tí odborní pracovníci zo sociálnych služieb, ktorí vedia prehodnotiť, že či ten cieľ je dosiahnuteľný alebo nie je, či je spokojnosť na strane klienta, alebo ten cieľ sa pozmení a pokračuje sa v ďalších intervenciách. Je to všetko na vás. Takisto v rámci individuálneho plánovania je dôležité preukázať, že vy vlastne službu plánujete a kto ju plánuje. Sociálnu službu by mal plánovať odborný, aspoň teda v Česku, odborný zamestnanec. Odborný zamestnanec plánuje, to znamená, že pod dohľadom toho odborného zamestnanca na tom plánovaní sa spolupodielujú ostatní, ale ten sociálny pracovník je ten, ktorý udáva tomu ten smer a ktorý je taký ten organizačný, alebo ten človek, ktorý to organizuje. Ten proces individuálneho plánovania samozrejme úzko vychádza zo zistení zo sociálneho šetrenia. Toto je možno trošku negatívum toho, že keď dostávame iba žiadosti už po nejakom šetrení, tak nevieme, na aké kritériá sa zameriavali. Tým, že v Česku, alebo my sme mali teda máme povinnosť si robiť sami sociálne šetrenia, tak máme jasne stanovené kritériá, podľa ktorých ideme, čiže hodnotíme tzv. Status socialis a hodnotíme zdravotný stav, ktorý v nejakom pomere ide do celkového hodnotenia, kde sú dané výsledné kritériá a na základe tých kritérií my ľudí bodujeme. Čiže u nás ľudia nejdú do sociálnej služby podľa podania žiadosti o sociálnu službu, ale podľa naliehavosti a urgentnosti na sociálnu službu. Zase vysvetlím, ak mi dneska pošle človek sem nejakú žiadosť, je plne mobilný a má, dajme tomu ešte nejakú inú sociálnu službu a pošle už žiadosť dneska, a človek, ktorý sa náhle ocitne v životnej nepriaznivej situácii, nemá príbuzných, je odkázaný na nemocničné lôžko a na plnú závislosť inej osoby, tak neznamená to, že tým, že pošle žiadosť zajtra, že ho nezoberieme. Tým, že v tých bodoch a v tom celkovom hodnotení sa dostane vyššie, lebo jeho potreba na sociálnu službu je vyššia, urgentnejšia, tak ten má prednostné právo, lebo ten sa skôr do tej sociálnej služby dostane. Ale vravím, toto je teda u nás, čo bolo tu v Česku povinné. Ďalej, čo sa týka individuálneho plánovania, zase je treba viesť si o tom dokumentáciu, priebežne aktualizovať. V rámci toho individuálneho procesu alebo individuálneho plánu, toho celkového procesu, my máme nastavené, že vždycky hneď ako človek prichádza automaticky cieľ každého jedného klienta máme úplne jeden z cieľov je adaptácia. Adaptácia v rámci daného zariadenia, v rámci priestorov, to je veľmi dôležité na tom zapracovať, lebo od tej adaptácie sa odvíja strašne veľa. Plynule na to naväzujeme na ďalší štandard, ktorý pojednáva o náväznosti na poskytované sociálne služby a ďalšie dostupné zdroje. Zase rozoberiem to. Zase my ako poskytovateľ poskytujeme služby, ktoré niekde nám začínajú a niekde končia. To znamená, že pokiaľ ten klient má možnosť využiť verejne dostupné služby, tak nesnažíme sa všetky služby zaňho robiť, ale naopak vlastne
podporou sebestačnosti dbajme na to, aby on bol schopný tie služby využívať. Čiže ak napríklad sídlíme ako my v obci a klient je mobilný, je schopný zájsť si na tú obec, vybaviť povedzme bežné úradné veci, tak nebuďme tí, že nemusíte, my to spravíme. Nie, v rámci sebestačnosti a nejakej aktivizácie a zase nácviku nejakých činností a môžete pokojne mať z toho stanovený nejaký cieľ v rámci individuálneho plánovania, tak tieto náväzné služby sa mu snažíme sprostredkovať, ale nie za ňoho ich robiť. Čiže on by mal mať možnosti, aby takéto služby využíval a samozrejme zase s ohľadom na jeho individuálne potreby, možnosti a schopnosti. A to zase v tých dokumentáciách treba mať dobre zaznačené. Potom, keď sa plynule presúvame v tej kontrole, zase sa dostávame do kritéria 1, štandardu teda číslo 1, čo sú ciele a spôsoby poskytovania sociálnej služby. To sme si rozobrali vo videu číslo 1, takže k tomu sa vrácať nebudem. Štandard číslo 2, ochrana práv osôb, inak povedané dodržiavanie základných ľudských práv a slobôd. Veľmi ťažký štandard. Samozrejme, každý poskytovateľ mal písomne mať spracované vnútorné pravidlá pre predchádzanie situáciám, v ktorých by v súvislosti s poskytovaním sociálnej služby mohlo dôjsť k porušeniu základných ľudských práv a slobôd a spracované metodické postupy, ako v takých prípadoch postupovať. Ak aj náhodou dôjde k porušeniu povedzme ľudského práva, sa bavíme o tých reštrikciách, tak jasne stanovené, akým spôsobom to je a na to reflektuje zase zákon o sociálnych službách, kde to je presne tie popisy napísané. Čo sa týka niektorých takých tých trecích zón, tak určite si ich rozoberieme v nejakých ďalších videách. Na jednej strane zariadenia sociálnych služieb sú hodnotené ako zariadenia sociálnych služieb, čiže nie ako zdravotnícke zariadenia, takže napríklad uvediem zase príklad z praxe. Pokiaľ niekto využíva nemocničné lôžko, argumentuje tým, že to lôžko je plne certifikované pre pacientov a má tam tie postranice alebo tie bočnice, ktoré väčšinou sú delené, že to nie je proste tá klasická bočnica, tak je argument taký, že nie, tu nie sme v zdravotníckom zariadení, toto je sociálna služba a v sociálnej službe je to vyhodnotené ako restrikcia. Druhým dýchom zase treba dodať, že pokiaľ zase je nárok na vedenie zdravotnej dokumentácie, teraz sa dotýkam konkrétne Slovenska, podľa zákona o zdravotnej starostlivosti 576 či 574, teraz presne neviem, tam sú požiadavky na poskytovateľov, ale nie je tam napísané poskytovateľ sociálnych služieb, ale ten zákon reflektuje na poskytovateľov zdravotníckych služieb a poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Čiže na to môžeme sa zase odvolať, že ale to je zase v nepomere, pretože na jednej strane nie je akceptované niečo v sociálnej službe, zodvolím sa na to, že to je zdravotnícka vec. Na stranu druhú sa v sociálnej službe vyžaduje, aby sa viedla dokumentácia podľa zákona o zdravotnej starostlivosti. Čiže toto sú také veci, ktoré úplne nie sú ujednotené. Hej. Ja vravím, je tam množstvo takýchto otázok. Dneska máme rok 2024, zákony vznikali niekedy po miléniu, takže toto sú určité veci, ktoré môžu byť. Vždycky hovorím aj kolegom, sú zóny a oblasti, kedy nevolíme správnu možnosť, ale vyberáme medzi menším zlom. A opakujem to znovu a hovorím to vždy aj svojim kolegom. Niekedy pri voľbe menšieho zla dbajte na to, že niekoho obmedzím v zmysle, že niečomu nedám, niečomu nenapíšem, je oveľa priateľnejšie sa za toto zodpovedať, pretože za to nehrozí žiadna sankcia, za to nie je nič, je to vyslovene len určitý subjektívny pocit. Ako sa zodpovedať za to, že áno, však ja som dodržal jeho ľudské práva, ale v zápäti budem riešiť nejaké forenzné dokladné, že tu niekomu bolo ubližené na zdraví v prípade s následkom smrti. Zás je to na tom štatutárovi, pretože vždycky hovorím, ono sa veľmi dobre radí, všetci sme múdri. Po boji je každý generál, ako sa hovorí, ale ľudia, a to mi dajú zapravdu ľudia, ktorí majú zodpovednosť za štatutári a aj manažeri kvality, že pokiaľ tam fakt ide o ľudské zdravie, tak každý premýšľa. A keď to ide na vaše osobné triko, tak nerobíte úplne všetko tak, ako by ste si možno mysleli, ako by ste to robili na inej pozícii. Pretože ja zase uvediem príklad z praxe a ja to hovorím každej inšpekcii, ja to poviem. My napríklad u niektorých klientov máme na prídel cigarety, alebo teda prístup k ohňu otvorenému. Áno, ja viem, že je to určitá reštrikcia. Vychádzam z minulosti, zo skúsenosti, že jeden dotyčný klient práve tým otvoreným ohňom nám podpalil stodolu, spôsobil obrovskú škodu. Chvála Bohu sa nikomu nič nestalo. A poviem to každému inšpektorovi, ja radšej sa budem zodpovedať za to a budem radšej mať v zázname napísané, že niekomu som odoprel právo mať
zápalovač na izbe, ako za to, že síce som neporušil jeho osobné práva ani slobody, ale zhorela nám tu polka organizácia, nedaj Bože, niekto prišiel o život. A to poviem každému. A myslím si, že každý, kto bude na mieste raz toho človeka, ktorý si bude musieť vybrať medzi týmto, tak by som každého chcel vidieť, čo by zvolil. A verte mi, že keď sa nič nestane, každý hrdina. Každý. Pokračujeme v ďalšom kritériu, ktoré bolo, samozrejme sú to ľudské práva, to znamená, že poskytovateľ mal mať jasne, mali by sme mať jasne vymedzené pravidla, ako postupovať v situáciách, kedy by mohlo dojsť k stretu záujmov a jasne popísané, ako v takýchto situáciách postupovať. Zase môžem uvieť príklad, to sú, keď máme rodinných príbuzných. Pokiaľ je medzi klientom a zamestnancom nejaký príbuzenský vzťah, či už rodiny alebo nejaký veľmi blízky, zase sú nejaké vnútorné pravidlá, ako tieto situácie riešia sa, aby nedošlo k tomu, že bude ten klient zvýhodňovaný oproti iným klientom, že napríklad nebude dostať väčšiu starostlivosť ako iný a podobne. Toto všetko by ste mali mať vnútorne spracované. U nás ešte máme aj spracované jasné pravidlá pre vnútorné pravidlá pre prijímanie darov. Čiže jasne dané, nikdy nepríjmame dary od budúcich klientov, nikdy nie od žiadateľov, nikdy nepríjmame alebo nepodmienujeme prijatie žiadnym darom, nikdy. Po nástupe pol roka žiadny klient ani príbuzný, od neho nepríjmeme dar, pokiaľ klient je tu menej ako pol roka. To sú naše pravidlá, ktoré sme si nastavili. A za ďalšie, nikdy nepríjmame dary od klientov. Klient, ktorý má aktuálne platnú s nami zmluvu o poskytovaní sociálnej služby, od tohto klienta my dary neberieme. Takisto veľmi špecifický prípad je, pokiaľ máte darcov z radou firiem, ľudí, ktorí s vami spolupracujú, môžete to mať. Ovšem veľký pozor na to, keď sú to pohrebné služby. Na to si dajte veľký pozor. Ďalšie kritériá, ktoré boli sledované, alebo štandardy, bolo hlavne štandard 13, to sú prostredia a podmienky. Zase rozobrali sme to vo videu číslo 1. Potom sme rozoberali povinnosti poskytovateľa sociálnych služieb, zase podľa toho paragrafu. Tam sa hovorí o tom spracovaní vnútorných pravidiel, zase tie smernice, to všetko sa dokladalo. Inšpektori si vlastne, či chceli doplniť nejaké informácie, tak nechali si dokladať k týmto jednotlivým štandardom. Klientov, ktorých mali pozretých, tak doplňujúce informácie, čiže my sme to mali spracované, že máme urobený profil klienta, v rámci jeho dokumentácie je spravené sociálne šetrenie, adaptačný proces, rizika spracované, profil klienta, biografia je urobená, ďalej je spravený ako keby ten individuálny proces, tie stanovené ciele, to všetko vlastne je v dokumentácii, je to vedené elektronicky, takže mohli na základe vyžiadania si všetko vyžiadať. Plus, samozrejme, je tam realizácia starostlivosti, čiže aj my u nás realizujeme starostlivosť a pípame tie čiarové kódy. V Česku je povinnosť naplňovať dáta do tzv. Benchmarkingu, to znamená, že vytvárame akoby analytický podklad dát, jednak na krajské úrady a na ministerstvo, takže preto my aj vlastne všetko čipujeme, kódujeme, lebo my na základe nejakých noriem a povinností musíme vykazovať určité činnosti, čiže počty hodín, úväzkov, aké výkony sa robili, aké časté sú tam tie realizácie a tak ďalej a tak ďalej. Koľko hodín priamej starostlivosti o klientov sme dali, koľko nepriamej, koľko sociálnej práce. Čiže toto všetko sa sleduje. Na Slovensku ten benchmarking až tak nie je. Na to apelujem hlavne na poskytovateľov, ktorí čipujú, ale nevedia prečo. Čiže to si zase treba vyhodnotiť v rámci nejakého individuálneho prístupu v organizáciách. Dobre, chceme čipovať a či to má nejaký význam a aký to pre nás má význam. Pokiaľ čipujeme len preto, lebo tá firma, ktorá nám dala ten program, tak len preto, že to máme niekde a čipujeme, lebo to robia ďalší, ale v podstate nemáme z toho žiadny výstup, je zbytočné. Uvedome si, že snažíme sa odstraňovať zbytočné práce, ktoré nemusíme. Za mňa čipovanie je dobré, je to hlavne kvôli tomu, že je to realizácia, presný prehľad, čiže zase mám to overené, pri nejakom forenznom dokázaní zase retrospektívne vieme dohľadať všetky proste zápisy a to je dôležité. Robte zápisy, nebojte sa zapisovať akákoľvek nejaká udalosť, čokoľvek, čo sa deje. Zapisujte to do tých dokumentácií tých klientov, lebo nikdy neviete, kedy budete musieť o ten pol rok, mesiac dohľadávať a ten zápis, keď tam je, tak vás to strašne kryje. Je to vždycky o tom, že nie je na strane dokázať vinu poskytovateľovi. Poskytovateľ vždycky je na vine a je na jeho vrube alebo na jeho triku, aby dokázal svoju nevinu. Takže na to si treba dať určite pozor. Boli tam samozrejme ďalšie povinnosti poskytovateľa, ako my sme mali ešte viesť evidenciu žiadateľov, to som spomínal, ako vedieme evidenciu žiadateľov, čiže u nás si robíme sociálne šetrenia. Je to v Česku veľmi prísne sledované, hlavne kvôli tomu, aby tam nedochádzalo jednak k stretu záujmov alebo zneužitie verejnej právomoci.
tým, že my si robíme sami sociálne šetrenia, jazdíme na tie sociálne šetrenia, väčšinou sú dve, čiže prvotná návšteva, potom nejaké zaradenie do poradovníka alebo evidencie žiadateľov a následne pred nástupom sa potom robí druhé sociálne šetrenie, aby sme zistili zmenu toho stavu. Vždycky aj to prehodnotenie alebo to hodnotenie toho človeka z hľadiska nejakých kritérií, ktoré sa robí v nejakých periódach, je potom zase podkladom na to, aby bol ten človek preposúdený na základe slovenský ekvivalent stupňa odkázanosti. Čiže my napríklad si dávame po žiadosti na preposúdenie, čiže pokiaľ máme v našich štatistikách vykážeme, že u toho človeka dlhodobo vykazujeme vyššiu hodinovú dotáciu na starostlivosť, na konkrétne oblasti a tie oblasti už nekorelujú s tým, ako mal ten posudok stanovený na tú odkázanosť, tak vlastne dávame podnet na to, aby sa to prešetrilo. V Česku sa tomu hovorí príspevok na péči, je to konkrétne v 4 stupňoch. Takže my dávame takto preposúdiť a na základe, samozrejme, musí tam byť objektívne fakty. Nie je fakt to, že mne sa zdá, že treba, aby bol preposúdený, lebo sa mi zdá, že nezvláda činnosti, ale zase z dlhodobého nejakého hľadiska a máme tam hodinové dotácie. My preto pípame, lebo často veľa výkonov máme v podstate očasovaných, čiže my vykazujeme ešte aj ten reálny čas, aký ten klient dostáva. Ale toto by som dneska nechcel rozoberať. V rámci tej kontroly boli zamerané ešte potom aj podmienky, akých klient nemohol mať uzatvorenú zmluvu o poskytovaní sociálnej služby. Nebudem zase to definovať úplne detailne. V Česku je na to v zákone, sú presne tie dôvody, kedy nie. Buď, že bol klient z nejakej inej sociálnej služby prepustený, alebo napríklad klient nie je momentálne ešte na prijatie do sociálnej pobytovej služby, takže sa mu odporúči, poviem príklad, nejaká terénna služba s tým, že dostane odporúčania na najbližších poskytovateľov terénnych služieb alebo nespĺňa cieľovú skupinu. Čiže tých vecí tam je pár. Určite nemôže byť odmietnutá sociálna služba alebo uzavretie sociálnej služby s ľuďmi, ktorým proste sa nám nepáči alebo že ich zrazu nechceme. V Česku teda my napríklad nevieme alebo nemusí nám zdeliť výšku dôchodku. Takisto sa tu nepodáva ani majetkové vyhlásenie, čiže keď ten klient nechce nám zdeliť výšku dôchodku, tak nám ju proste nezdelí. Nie je to jeho povinnosť. Klienta môžeme prijať aj bez príspevku na péči, čiže to je vlastne tá odkázanosť s tým, že ono sa to dá potom späť nejako dožiadať, takže de facto ten klient, keď si požiada, je už na tom poskytovateľovi, či ten jeho proces toho sociálneho šetrenia bude tak dôkladný a dokáže zistiť, že či ten klient ozaj padá do sociálnej služby pobytovej, alebo nie. Či tam nedochádza ku klamstve, lebo častokrát sa stretáme s tým, že niekedy rodinní príslušníci klamú a zlepšujú alebo naopak zhoršujú tie stavy. A musíme zistiť aj samozrejme to, že či ten klient naozaj v tej našej sociálnej službe, na ktorú sa hlási, patrí a či je ozaj v tom okruhu osôb. Posledné veci, ktoré tam boli zase štandard 1, to sú tie ciele a spôsoby, to sa neustále točíme. Potom sa tam bavíme o tom, pokiaľ dochádza k nejakým, ja to nazvem jednoducho reštrikciám, zase v Česku je na to zákon, takže my to máme poctivo evidované, pokiaľ niekde dochádza, častokrát sú to hlavne tie bočnice, tam vždycky je to dané na základe lekára, čas musí tam byť napísaný nevyhnutný, kedy to je, na akú dlhú dobu, nemalo by to byť svojvoľné, že len tak si zmyslím, pretože je to brané ako reštrikcia. Zase je otázka, a to zase budem parafrázovať zase, nemám to nikde napísané, ale zase tak, ako som kúpil. Počul som už aj takú variantu, že nedávajte ľuďom bočnice, tak radšej ich obložte madracmi alebo dajte im na zem madrace. No pre mňa osobne, pokiaľ sa bavíme o nejaké reštrikcie, tak je úplne jedno, či tá reštrikcia je kovová alebo gumová, keď to poviem tak, ako to je. Snažíme sa hľadať v tom trošku aj selského rozumu a trošku hľadajme, nerobme z komára niekedy somára, hej, ako bavíme sa o tom, že čo je bočnica, no tak ako keď bočnicu, ktorá je na posteli a nedám ju tam, ale vyslem ho tam všelijakými madracmi, vankúšmi a dám tam na zem rôzne peda a tak neviem, no, treba si urobiť na to vlastný úsudok. Ja si myslím, že sociálna služba není veda, je to normálny prístup k ľuďom a trošku zdravého rozumu tam treba, čiže miesto, aby sme sa škrabali takto, tak sa vieme aj takto škrabať. No a posledné, samozrejme, ktoré sme sa v tom danom dni bavili, bol štandard 14, to sú núdzové a havarijné situácie, ale zase rozobrali sme to ich vo videu číslo 1 v prvom dni, takže to sú veci, ktoré sa týkajú hlavne rizík, spracovanie rizík a tých núdzových situácií. Takže to bol vlastne u nás deň druhý. Pripravím vám ešte video z dňa 3. Verím, že aspoň takto v krátkosti som vám priblížil, na čo sme sa všetko zameriavali. Počas dňa druhého prebiehali nielen rozhovory so zamestnancami, takisto s klientami.
Sledovali sa tie oblasti, ktoré boli v papieroch, či ozaj to v tej praxi sa dodržiavalo. Pozorovanie bolo na oddeleniach. Ja musím za to pochváliť fakt svojich kolegov, že pristúpili k tomu neskutočne súčinne. Našich kolegov za to, že preukázali super vedomosti a aj ľudí za to, že vlastne naši klienti k tomu pristúpili dobre a musím povedať, že u nás inšpekcie alebo celkovo kontroly my vnímame veľmi pozitívne, pretože pre nás je to spätná väzba a tak by to malo byť. Ďakujem pekne, majte krásny deň.